Tak my sme boli plní očakávania a nadšenia z toho, že môžeme účinkovať v Európskej lige. Domáci tým je pre nás veľkou výzvou. Ten zápas sme chceli odohrať našim štýlom, našim spôsobom hry. V 10. minúte sme však prišli o ľavého obrancu Roba Mazáňa, čo určite zmenilo mnohé na ihrisku. Myslím si, že v prvom polčase, kým ešte sme mali sily, tak určite sme boli aj nebezpeční smerom dopredu. Avšak postupom času už nebolo jednoduché, aby sme boli tak nebezpeční, ako v tom prvom polčase. V druhom polčase mal náš brankár niekoľko skvelých zákrokov a myslím si, že do odvety je to všetko otvorené. So, okay result, played against a good team, with lots of good players, and of course we're a little disappointed. We just 0-0 home, but we will play on next week again, and hopefully we can perform better.